neřešit nic těžkého, prostě jenom takový video do pozadí, když se chcete třeba učit nebo kreslit nebo dělat cokoliv, co máte rádi, protože já vždycky, když jsem si třeba musela, nevím, něco na výtvarku udělat nebo takhle, tak místo toho, abych si poslouchala k tomu písničky, tak jsem si vždycky pustila nějaké ASMR videjko a u toho jsem vlastně relaxovala. Takže bych tímhle způsobem chtěla dneska tohle video natočit s tím, že budu zkoušet zase mluvit slovensky. Myslím si, že to zase Slováky pobaví a mě to hrozně baví to zkoušet, takže takže jdeme na to. Takže prepínam do slovenčiny a pokúšam sa zase rozprávať po slovensky. Ja som iba chcela povedať, že sa mi, keď už sme u tej slovenčiny, tak sa mi veľmi, ale veľmi páči ten kontakt, ktorý vytvorila Lívia ASMR, jelikož pretože si myslím, že tak ako to tie ASMR tvůrce spojilo a teraz vlastne ide stále taký ako to povedať, taký progres alebo proces, keďže pokaždý sa niekto nový nominuje a vďaka aj tomu, že vlastne ostatní ASMR tvůrci nominujú a odporúčajú nových, ktorí oni rádi sledujú, tak vlastne som aj ja objavila spoustu nových ASMR tvůrců, ktorí tvoria už veľmi dlho, ale napríklad som o nich vôbec nevedela. Teraz som si spomenula na to, že mi tam niekto pod nejaké video písal, že ho ruší, ako sa na videích smejem. Akože rozumím, keď je to nejaké vyloženie relaxačné video s účelom byť potichu, pomaličku a takto, tak rozumiem, že to môže byť rušivé, ale keď si s vama takto napríklad iba povídam, tak si myslím, že to asi k tomu aj patrí, že neviem, ako bych to urobila bez toho, aniž bych sa usmívala, to by bolo, no ako môžeme to skúsiť. Tak asi nemôžeme. Pre mňa je to také asi prirodzené a asi sa to teda ospravedlňujem, keďže to niekomu vadí, ale ja proste sa stále smejem. Takže pardon. No, každopádne môžem to aspoň nejakým spôsobom tlmiť tým, že nebudú robiť toto, ale skúsim jenom sa pousmiať. OK, skúsime to. Dobre, no tak o čem by som si s vama chcela dneska pokecať? Tak rozhodne je to môžeme začať u niečoho takého spontánneho. Tak ja som chcela iba povedať, že som ten typ holky, dievčatá, ktorý rád pozerá na krimi seriály a tak rôzne kriminálky, podcasty a tak. A chcem vám odporúčať nový seriál, ktorý je na Play. Je to Metoda Markovič Hoyer a teraz už sú tam nové diely Metoda Markovič Straka. Ide o vlastne prípady tu v Česku, ktorí sa naozaj stali. Je to teda veľmi detailné a troška občas aj nechutné, lebo samozrejme to nie je nič pekné, keď je to proste reálna situácia, ktorá sa stala a vlastne
čiže veľmi vám to odporúčam. Tiež som vám chcela povedať o tom, že je nová séria. Sú tam iba 4 diely zatiaľ, ale je nová séria Bridgertonu. Ja som na to a zase toto slovo, ja neviem, ako sa to povedá po slovensky, pozerala. Ja som na to pozerala už od úplného začiatku. Čiže mňa sa to veľmi páči, takže keď chcete nejaký seriál, ktorý ja ho beriem ako taký oddychový, nie je psychologický, nie je taký ťažký. Takže je to všetko o láske a o tom, ako je to bolo dřív. Chápeme sa, hej, takže to som chcela ešte dodať a ešte čo by som vám mohla odporúčať napríklad na Netflixe. Áno, viem. Ja som teraz to pozerala španielský seriál Nevysloviteľné hříchy sa to hovorí, sa to nazýva. A je to veľmi, veľmi dobre spracovaný seriál. Takisto Španielé sú skvelí, čo sa týče filmu a seriálu. Kto videl La Casa de Papel, tak moc dobre vie, že to bolo veľmi dobre spracované a toto bolo tiež veľmi dobre spracované. Takže som vám jenom chcela povedať, že je to skvelý seriál a strašne som si ho do nej zažrala a skúkala som to asi po tak 3 dny, možno mi to trvalo, má to 18 dielov, jednu sériu a je to teda taký veľmi, možno sa to také vyžadruje veľmi specifické prípady, čiže je to tiež taký krimi, takže pre mňa je ako stvorené, ale nie je to nejak extra nechutné, akože hej, sú tam nejaké
chce. Samozřejmě někomu stačí menej, já jsem to chcela mít v klidu, chcela som, aby som sa nestresovala kvôli tomu času. A ja som vlastne ja som dokončila didaktické testy a hned na to som sa začala učiť. V pátek som to robila didaktiaky a v pondelí som sa začala učiť už na tú skúšku ústnu. Čiže to bolo no bolo to zaujímavé. Nešlo mi sa dokopať, ale vedela som, že je to naozaj maturita. Takže som sa proste postavila a šla som do toho naplno. Ja som maturovala z českého jazyka, z anglického jazyka, z pedagogiky a z psychológie. A bolo to... Ja som sa najviac obávala češtiny, ale musím povedať, že to bolo na tomto nejjednodušší. A bolo to pre mňa asi tým, že som si vytáhla dobrú knížku, ale ja som vedela všechny. Fakt som sa učila na všetky, takže keď bych si vytáhla aj jednu, tak to by mi nevadilo. Ale ja som si vytáhla Harryho Pottera. Ja som si ho tam pôvodne vôbec nechcela dávať do toho seznamu, ale naša škola byla taká flexibilná a dovolila nám práve dať aj tieto modernejšie knižky. Čiže ja som si tam dala Harryho Pottera, mala som tam aj stmívání a nakonec som si, samozrejme mala som tam aj klasiky, hej, mal som Ztracenú generáciu. Ja sa omlouvám, mne sa vypl telefón a protože jsem měla plné uložiště, takže jsem to musela trošku promazat a jsem zpátky. Moc nevím, o čem jsme teď povídali, myslím, že o té maturitě. Že je to náročný a že je to stresující samozřejmě. Každopádně ty typy jsou hodně individuální, každému pomáhá něco jiného, ale mě teda osobně pomohlo začít včas a prostě nemít ten časový pres, to je potom na tu psychiku strašně náročné a věřím, že prostě když začnete včas, tak to všechno zvládnete a není to zase tak těžké, jako se o tom všichni prostě baví a takhle. Oni vás dost té škole straší, protože moc dobře ví, že je důležitý, abyste se na to fakt připravili a kdyby vás nestrašili, tak by spousta z vás na to asi úplně vypadlo. Takže si myslím, že je to jenom strašení pro vaše dobro. Takže to se týče maturity, takhle. A třeba příjmečky na výšku jsou taky téma. To bych mohla udělat když tak celé video, kdybyste měli zájem. A ještě bych dneska v tomhle videu chtěla rozebrat třeba moji večerní rutinu, protože to je taky důležitý pro takový nějaký psychický zdraví a tak. Takže nejdůležitější je večer už být hodně v klidu, nedělat žádný extra pohybový aktivity, jenom nějaký. Mně například pomáhá yoga večer. Večerní jogu, doma to napíšete do YouTube, večerní yoga a tam vám vyjede spoustu videí, které jsou opravdu super. Já jsem si oblíbila jedno z nich a po většinu večerů se to snažím splnit a zacvičit si. Není to vůbec nic silového, je to jenom spíš takové sklidnění organismu a mě to potom pomáhá třeba opravdu usnout. Jelikož já, nebo tak celkově všechny ženy hodně přemýšlí večer a nejde jen tak usnout, takže tohle je takový jako vypnutí mozku, zároveň unavený trošku toho těla. A vlastně
pozitívny aj v tých najťažších obdobích, lebo to, ako si to nastavíte v hlave, je najdôležitejšie. A hej, no neviem úplne čo k tomu viac povedať, proste sa držte všetci, všichni máme, všichni vieme, aké to bolo maturovať a každý si tým pomalu, nie každý, ale skoro všetci si tým prešli a keď už nematuritou, tak inou skúškou, buď životnou alebo nejakou študentskou, takže ja vám iba želám to najlepšie. Dúfam, že